Prvé januárové vydanie spravodajského bloku televízie Oravia Orava dnes sa práve začína. Vítam vás pri jeho sledovaní. V roku 1892 sa narodil anglický spisovateľ John Ronald Ryan Tolkien, profesor starej angličtiny na univerzite v Oxforde, autor svetoznámeho Hobita, rozprávkového príbehu z fiktívnej Stredozeme a rozsiahleho pokračovania trilógie Pán prsteňov. V Lipnici sa v roku 1923 narodil svetoznámy český spisovateľ a novinár Jaroslav Hašek, autor humoristických poviedok Črty, povídky a humoresky, Trampoty pána Tenkráta a Průvodčí cizincu. Jeho najznámejším dielom je nedokončený román Vrchol svetovej protivojnovej literatúry Osudy dobrého vojáka Švejka za svetové války. Kniha bola preložená do mnohých jazykov, niekoľkokrát bola sfilmovaná a zdramatizovaná. Hašek sa narodil 30. apríla 1883 v Prahe. Nasleduje prvý prehľad spravodajstva v tomto roku. Firmy zažili opäť rok bankrotov. Najväčší problém je nezamestnanosť. Teplo po novom roku zdražie. Od začiatku roka sa mení sadzba DPH. V Žilinskom kraji sa ceny cestovného zatiaľ nezvyšujú. Zdravotný preukaz treba vrátiť do 8. januára. Niektorí tvrdia, že najhoršie je za nami. Avšak situácia, kedy na nás doliehajú neduhy ekonomickej krízy, neskončila. Presvedčili sa o tom viacerí podnikatelia. Domnievali ste sa, že máme obdobie bankrotov na Slovensku a Orave za sebou? Opak je pravdou. Kým veľké firmy najhoršie obdobie krízy hádam prekonali, tie malé sa potýkajú s vlnou pádov. Podľa štatistík skončilo do konca novembra 2010 na Slovensku v konkurze 340 firiem. Bolo ich tak o 55 viac ako za rok 2009 a zároveň najviac za posledných 10 rokov. Napriek tomu, že ekonomika ako celok prekonala krízu a v lani dochádzalo k oživeniu, vysoký počet bankrotov naznačuje, že k oživeniu nedochádzalo vo všetkých odvetviach ekonomiky. Najväčšie problémy mali stavebné spoločnosti, dopravcovia a textilný priemysel. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Za najväčší problém súčasného Slovenska považujú obyvatelia nezamestnanosť. Uviedli to takmer 2/3 respondentov. Na druhej priečke skončil problém životnej úrovne a sociálnych istôt, ktoré uviedla vyše polovica respondentov. A problém zdravotníctva sa delí o 3. či 4. priečku s problémom korupcie, klientelizmu, rodinkárstva a porušovania morálky, ktoré označila 1/3 obyvateľov. Domácnosti v nadchádzajúcom období pocítia vlnu zdražovania. Na mušku idú najprv základné komodity z dôvodu zvýšenia sadzby DPH. Za teplo si v tomto roku priplatíme. Koncoročná faktúra sa v priemernom trojizbovom byte so spotrebou 12 MWh zvýši zhruba o 30 až 40 eur. Môžu za to vyššie ceny plynu, ale aj nová sadzba DPH a zvýšenie spotrebných daní z uhlia a plynu. Fixné sadzby Slovenského zväzu výrobcov tepla sa pritom nemenia. Celkovo tak ceny vzrastú asi o 6%. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Základná sadzba dane z pridanej hodnoty v tomto roku vzrástla z doterajších 19% na 20%. Zároveň zanikla znížená 6% sadzba na predaj potravín z dvora. Zvýšenie základnej sadzby dane o 1 percentuálny bod je súčasťou balíka na ozdravenie verejných financií, ktorých deficit v minulom roku dosiahol takmer 8% hrubého domáceho produktu. Ide pritom o dočasné opatrenie, ktorého platnosť sa skončí, keď verejný schodok dosiahne menej ako 3%. K tomu by podľa schváleného konsolidačného plánu malo dôjsť v roku 2013. Napriek zvyšovaniu všetkých cien z dôvodu navýšenia DPH sa Žilinskému samosprávnemu kraju podarilo udržať cenu cestovného.
Cestovanie autobusom od nového roka zdražie. 5 samosprávnych krajov plánuje zvýšiť cestovné na prímestských linkách. Dôvodom je najmä mýtny systém a úsporný balíček vlády. Zvýhodnení budú cestujúci na čipové karty. Naopak viac zaplatia cestujúci platiaci v hotovosti. Hoci mýto na Slovensku funguje už rok, kraje cestovné zvyšujú až teraz. Chceli si totiž počkať, ako sa mýtne poplatky naozaj prejavia na ich nákladoch. V Žilinskom kraji sa ceny cestovného meniť nebudú. Týka sa to aj diaľkových liniek. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Poistenci, ktorí sa rozhodli pre zmenu zdravotnej poisťovne od januára 2011, používali až do konca decembra preukaz poistenca a európsky preukaz svojej terajšej poisťovne. Oba preukazy sú povinní vrátiť poisťovni najneskôr do 8. januára. V Námestove sa na kurze ruského psychoterapeuta stretla desiatka ľudí. Známy doktor pracuje s ľudským vedomím, upravuje ľudskú komunikáciu a tak zlepšuje kvalitu života a vzťahov. Jsem doktor Savčenka a jsem psychoterapeut, jsem doktor a 20 let žijem na území Československa. A dělám kurzy, zkrátka upravuju lidem vědomě. To znamená, zbavujú ľudí vírusy v hlave, procesor a destruktívne programy. A tým pádom zlepšuje sa kvalita života, medzilidské vztahy, partnerské, manželské, rodičovstva a v práci. Stretnutie bolo určené pre širokú verejnosť. Účastníci sa učili spôsoby, ktoré zlepšujú deštruktívne modely komunikácie, ako spoznávať samého seba, či korigovať emocionálne a stresové situácie. Určená pro každého človeka, ktorý chce zmeniť destruktívny model ve vztazích. To, co lidi v manželství a v partnerství riešia roky, ja riešim za jeden víkend. Pretože ja nabízím psychotechnológiu, ktorá zbavuje ľudí tých negatívnych vlastností a tých negatívnych emócií. Je to veľmi jednoduché. Tu je celé Slovensko. Це od Bratislavy až po Košice, ze všech miest. Keďže sa zaoberám rôznymi liečiteľskými metódami, počula som o doktorovi Savčenkovi veľmi veľa a proste chcela som to vyskúšať a zistila som, že jeho metódy sú veľmi dobré. Mimoriadne dobrá je tá hydroterapia, skákanie do studenej vody, do ľadovej vody a hádzanie sa po snehu a naozaj človek z depresie prechádza do úplnej extázy a cíti sa veľmi dobre. Niekoľkodňový program bol bohatý, podporoval tvorivosť a spontánne prírodzené správanie sa človeka. Program tohto kurzu je zameraný v prvom rade na telo, psychiku a emócie človeka. Pokiaľ je psychika človeka v poriadku, tak nemá problém ten človek fungovať ako v práci, takisto v partnerstve, takisto na verejnosti, kdekoľvek. V prvom rade úlohou doktora Savčenka je naučiť ľudí komunikovať. To je kurz číslo 1, ale tento kurz je už trošku vyšší level, jak sa zvykne doktor vyjadrovať, pretože tu už nie je tak ako o rozprávaní, ale skôr o skutkoch. To znamená ráno, čo sa týka pohybu, takisto strávy, takisto prežívania, takisto meditácií. O 7 ráno ideme do přehrady, pak vylezeme ven, ideme běhať, vrátím sa na rozcvičku, udělám rozcvičku a zase idem do tej vody. Люди начинают быть на другий, на третий день наркоманы на студеную воду. Без отуживания ниц. Это všechno в голове. Jo? A plus samozřejmě nácvik relaxací, nácvik koncentrací a nácvik meditací. A plus přednášky a psychotréning, ktoré ja provázam. Oravské prostredie ponúklo účastníkom kurzu obrovské možnosti pri sebarozvíjaní a sebarealizácii. Podľa mňa moje očekávania Orava splnila a jsem hrozně rád, že jsem uskutočnil tady kurz a možno, že přijedu ještě sem tady v lete. Tento kurz mi priniesol obrovský kopec zábavy. Hlavne naučil som sa veľa vecí o zdravej výžive, o pohybe, o relaxácii a o využití svojho potenciálu do oveľa väčšej miery než doteraz. Tento kurz absolvujem už ani neviem po koľkýkrát. A pre mňa sú opakovania týchto kurzov také nakopnutia a skontrolovanie, ako na sebe pracujem. Prvý kurz doktora Savčenka som navštívila s antidepresívami po liečení v psychiatrickej liečebni z veľmi ťažkej depresie. Antidepresíva som prvý deň po kurzu vysadila a
odvtedy sa správam podľa jeho technológií a snažím sa ich dodržiavať. Tento kurz mi dal vlastne návod na to, ako s ľuďmi komunikovať, lebo návod od počítača alebo od mobilu si viem prečítať a viem s tým potom robiť, ale návod na to, ako mám žiť a ako mám žiť v spoločnosti, do ktorej som začlenený, mi nikto nedal. V škole ma to nenaučili, rodičia tiež nie, takže to mi dal asi ten kurz. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. V mene redakcie Spravodajstva vám prajem úspešný štart do nového roku 2011. Teším sa na vás opäť v stredu. Dovidenia.